Wow! Vážení a milí priatelia, vítajte vo videu Dušan Vlog TV a mám tu jedného hostia, ktorý je zo Slovenska a keďže kvôli vzdialenosti medzi nami je 500 km, tak urobíme túto show cez internet. Privítame známeho šamorínskeho rapera Boky, tzv. Janošík! Servus, Drago! Servus. Počúvaj, strašne som rád, že si došiel takto, aj keď nie je namierne cez 500 km, je to také ďaleka, vieš. Ale že aspoň takto internetovo, že si môžeme zavolať si niekedy, máš čas aj ty. Ako sa máš? Povedz mi, akože, ako sa máš? Som ťa strašne dávno už nevidel. No vieš čo, momentálne sa nie až tak dobre, lebo som chorý, ale ináč v pohodičke, vieš čo, makám, som slobodný, čiže mám dosť času na hudbu. OK. A makám na sebe, čiže všetko je fajn zatiaľ. Tak tomu som rád a dúfam, že si sa na tento vlog, alebo aký to môžem tak povedať, že vlog, video, na túto show si sa tešil. Ja si myslím, že to bude jednička. A chcel som sa spýtať, že ako to u teba teraz funguje? Akože doma nahrávaš niečo? No, ja som vieš, už konečne. A skoro každý deň nahrávam niečo, vieš, niekedy donahrávam nejaké veci, alebo tak. Začnem robiť nejakú skladbu, napríklad v pondelok a dokončím to v piatok, vieš. Ale ináč áno, makám, ale nad albumom som ešte nerozmýšľal, že spraviť nejaký album, pretože neviem, ešte nie som na takej úrovni, že by môj album kupovali. Takže radšej momentálne budem robiť klipy, čím väčšie bomby a budem sa snažiť zviditeľniť sa, vieš. Že jasne, chápem ťa, to som akože som si všimol, že robíš také strašne bojové akože videá. Teraz aj toto posledné video, ale k tomu sa ešte dostaneme ľudia. Prvá otázka. Ja som si taktiež aj na internete stihol pozrieť tvoje komentáre a všetko možného. A došlo ma jen taký komentár na YouTube a napísané akože názorovo smutné, že v Šamoríne namiesto maďarského rapu hraje slovenský. Jak to akože teraz prežívaš týmto spôsobom, akože tí ľudia s tebou, lebo akože je maďarská hranica, je slovenská hranica, chápeš ma? Ja v Šamoríne mám veľa Maďarov, ja som tiež Maďar, povedzme to tak na rovinu. A sú tam, no vlastne sú takí ľudia, ktorí to nevedia pochopiť, že ja som Maďar a rapujem po slovensky, chápeš? Ja som im vždy povedal, že Bráško, že ja sa chcem presadiť na Slovensku, nechcem sa presadiť v Maďarsku, vieš. Tak keď žijem, nebudem rapovať po maďarsky, lebo to podľa mňa nemá zmysel. A keďže mi to ide po slovensky, tak by som to prečo nerobil, vieš. Neriešim také komentáre, vieš. Však dobre, ako na ten začiatok a ešte odoberateľov má strašne veľa, akože na ten začiatok, dosť fajnový. Dúfam, že akože môj vlogeček to trošku zvýši po tomto videu. Budem strašne rád, takže je to takéto, no. Dobre, tak dáme takú tretiu otázku. Kedy máš ďalší koncert, jak bol, povedzme, v Brezne? Tak prednedávnom som nad tým rozmýšľal, že by som sa ozval mojim kamarátom, aby mi vybavili nejaké koncertíky, vieš, lebo toto není jak napríklad rómska hudba, že zaspieš nejaké prebrané hity, alebo hocičo pozvú ťa si dobrý a hraješ každý víkend. Hej. Toto je tak, že na to, proste keď si rapper a chceš hrať niekde, tak na to už musíš byť podľa mňa slávnejší. Ľudia si musia ísť tvoje veci a vtedy ťa pozvú, vieš. Ja si myslím, že to, čo si prežíval na tom pódium, to bolo úplne niečo bombastické. Ja si to môžem taktiež prežiť v hlave, lebo taktiež som muzikant, ty to sám dobre vieš a doteraz mám vlastnú kapelu, včera sme sa boli fotiť a to ešte ďalšie video dodám zajtra, urobil som z toho vlog taktiež. Viem, tak prosím ťa o ty.
späť. Vyvolávaš jej každý deň, no ona ťa už nechce. Už je neskoro, môžeš žiť bez sporov. Hoci keď nemaj sex s hociktorou. Spoznal si druhú, tak ju ber domov. No ver mi, že ideš dole vodou. Že vraj ťa to už nebaví. Takže otázka bude na tento videoklip. Ako bol tento videoklip stvorený? Čím? Niečo ťa zranilo? Niečo bolo falošného? Alebo ako sa to stalo? No, takže mám dosť veľa takých kamarátov, nebudem menovať nikoho, vieš, ktorí sú takí, že... To je dobré, už si menoval, že Čičo, myslím, Čičo, to také. No, tak akože Čiča som menoval preto, aby... Vidíš to? Si tam, brácho, si tam. Ináč je to... Ja som mu vďačný. No, takto. Nechcem menovať nikoho, ale ja mám viacerých takých kamarátov, ktorí majú frajerky. Wow! A sú spolu už niekoľko rokov, ale tí chalani sa kurvia, vieš. Na čo je s tou holkou, keď ju ani nemiluje, chápeš? Ja vieš čo, bráško, ja práve preto nemám frajerku. OK. Lebo ja sa kurvím tiež, ale preto nemám frajerku, vieš. OK. Na tom koncerte si to dával. Tú pesničku si myslím, že? Dával som si. Hej. To veci, dobre. Som strašne moc páčilo ináč. Úplne si ma dojal. Ďakujem pekne. Ja tomu ešte stále neverím, že som tam vystupoval, Braško, takže ja si to ešte stále myslím, že je to len sen, že som tam bol. OK. To bol taký pocit, že to sa nedá vysvetliť. A počúvajte, pagače v Šamoríne ešte predávajú? Ktoré myslíš? S tými oškvárkami. Tak jasné, že predávajú, to sú najlepšie. A langoše? Langoše, neviem. Fajnovúčko, langoše, vieš. A tá ďalšia otázečka je, že čím máš teraz, ak môžeš, ak sa tak dobre cítiš, či máš takú 20 sekundovku alebo 30 sekundovku, keby si niečo z tvojich textov teraz dal? Dobre. Wow! OK. Takže, prečo ti to vadí, že robiť, čo ma baví? Prečo sa ma pýtaš, kuse, že čo bude s nami? Ty bojí sa od toho, že sa mi zataví. Pýtam sa ťa, stále mám byť zadaný. Mám sa vyserať na všetko a vybrať si nudu. Kvôli nikomu a ničomu sa nevyserám na hudbu. A to si pamätaj navždy, baby. Bez hudby nejde, no láska raz prejde. Mala by si mamu všetkom len podporovať, neignorovať a dávať mi silu neprajníkov zdolať. Lenže ty sa musíš so mnou hádať. Namýšľa si hovadiny, že si spávam, no pritom len nahrávam, no ty mi nechceš veriť. Aký to má význam, vzťah bez dôvery. Tak si vyber, či príjmeš moje sny, pretože ak ne, budeš musieť ty. Wow! Aplauz! Ďakujem, Brácho, toto som nečakal. Máš niečo takého, čo by si chcel niečo povedať ľuďom? Niečo takého, čo nám zo srdca. Niečo dopriať. Alebo keď chceš, tak zajetuj. Nevykýpem to. Ja nehejtujem, nerad hejtujem. Vieš čo? Aby nefetovali. Aby nefetovali? Tak No. akože, tak dobre, to je, nefetujte. Akože, fakt, akože ja to tiež z môjho hľadiska vám hovorím, nefetujte. Nemá to žiadny význam. Fakticky, lebo ani ja to nerobím, ani ma to neláka. Urobil som si rodinu, žijem pre tú rodinu, takže toto sa mi páči. Vieš, raz sa mi čo stalo? Čo? Teraz na Facebooku skôr tie holky si idú tie live pičacinky, vieš, na Facebooku a tak náhodou, vieš, ak som si takto kúkal Facebook a náhodou som na to klikol, úplne, že náhodou, vieš. To je nejaké moje faninky asi, vieš. Jak Čajka uvidela, že to kúkam, tak ona nevedela ani, čo robíš, ježišmarce. To je bola pičisto, vieš, také menšie pičoviny. Tak, to je taká, ja si myslím, že takéto niečo, keď sa niečo niekomu prihodí, je to taká eufória šťastia. Neviem, Ja som bol z toho šťastný ako kokot, ja si to ale Ešte takú dobrú výnimku mám, ešte také dobré šťastie, že
Moja frajerka je Nemka, takže nerozumie po slovensky. Ale dobre, tak v pohodičke, zatiaľ nehovoríme meno, takže ešte nevie, o kom rozpráva nás. Taká inakšia otázečka, tiež na tebe. K tebe by sa taktiež hodila tá otázečka, je tu ďalšia ľudia a dúfam, že taká korektná. Kto ti pomáha pri hudbe, akože pri tých textoch? Nikto. Ja si to všetko robím sám, ja si sám mastrujem veci, sám mixujem, sám sa nahrávam, sám si píšem texty. Akože hudby nerobím, dávnejšie som robil hudby, ale už sa tomu nevenujem, hudby kupujem, alebo kúkam nejaké fríčka, ale ináč všetko mám. Nikto mi v tom nepomáha, nikto. A teba si pozerajú ľudia, však ty máš už ty kokos 4000 pozeranosti na YouTube a 300 niečo odoberateľov, pozeral som to taktiež, dobrý vloger si ty, takže počúvaj sem, pozrite si to, lajkujte to a škrabujte to všetko možno. Strašne som rád, Boky, že si sa takto nachytal na moju show, že si došiel takto realitne cez internet. Že dúfam, že ešte budeme v kontakte naďalej. Aj keď táto vzdialenosť, naozaj je to taká vzdialenosť, že cirka tých 480 km, 500 km, lebo ja som v Pajerne. Boky, prekvapil si ma, ďakujem za tvoj drahý čas, ktorý si dneska privítal do tohto vlogu, do tohto videa. Ďakujem ľudia za ten... Ľudia, ďakujem vám strašne veľmi pekne za toto video, že to pozeráte. Odoberajte, skrabuj, lajkuj, všetko možného. Vidíme sa v druhom videu. A dúfam, Boky, a prajem ti všetko dobrého. Nech sa ti darí, nech si zdravý a šťastný a v rodine všetko dobrého ti prajem. A kebyže náhodou budeš ženatý alebo niečo takého, alebo že budeš čakať maličké, povedz mi, daj mi správu, dobre? Tomu ver, že ti dám. Pacho. Ty si veľmi veľký kamarát.